Ak ste sa aj vy rozhodli postiť či pôstiť, povedzte. Postiť. Postiť. Post. Postiť. Až do Veľkej noci. Vedzte, že nemusíte byť na seba až taký prísny. Už stovky rokov klasifikuje Vatikán kapibaru močiarnú ako rybu. Čiže je dovolené konzumovať jej meso aj počas pôstu, hoci kapibara je hlodavec. Kľúč na rozriešenie tejto záhady treba hľadať v histórii. V stredoveku nebolo dovolené jesť meso niektorých zvierat počas pôstneho obdobia. Išlo o symboliku z Biblie, keď Ježiš strávil 40 dní na púšti. Po kolonizácii Ameriky sa duchovní z Venezueli písomne obrátili na Vatikán s otázkou, či by tvor s chuťou rybaciny nemohol byť klasifikovaný ako ryba, ktorú by teda mohli jesť aj počas pôstu. Katolícka cirkev ich žiadosti v roku 1784 vyhovela a odvtedy získal hlodavec oficiálny štatút ryby. To je nápad, nie? To je zázrak. No, u chudobných ľudí to bývalo tak, že nie len, že na Veľkú noc nejedli meso, ale ani v nedeľu, ani počas týždňa, lebo nemali naň. To Vinco Šikula spomínal, že oni boli takí chudobní, že v nedeľu do obeda jeho mama búchala pesťou po stole, aby si susedia mysleli, že vyklepáva rezne. Počuj, ale keď je pôst, tak v rámci tej tradície kresťanskej a toho Kristovho utrpenia na púšti, tak ty vlastne by si sa mala niečoho vzdať. Čiže ty, keď normálne držíš pôst, tak naopak, ty by si sa 40 dní mala prežierať. Vieš? No. Ako Kristus na púšti. Ako Kristus na púšti trpel, vieš? Čo to? Potom by som... No to by bolo pre teba utrpenie, ale to máš pravdu. Bola by som tučná, ako ty. Samo, bolo ti to treba? Pravda. Nebolo mi to treba. No. To vystrihnite. To je zlý vtip. Ja, my sme boli tiež chudobní, ale tak inak, lebo rodičia si ma nechali. Ale keď môže byť, ja teda nechcem veľmi do kresťanskej viery zasahovať, aby niekto si zase nemyslel, ale keď môže byť keksík telo Kristovo, nie? No. Keď môže byť víno krv, keď môže byť voda z vodovodu svetená, prečo by nemohla byť kapibara ryba? A, no. Na druhej strane, a mne by sa páčilo, keby takto presne bola cirkev fakt, že tolerantná aj v iných oblastiach transformácie. Áno, ja súhlasím s tebou. Dokonca, hej, tak ja mám rada mesko a tak, ale že kde by som ja u nás kapibaru, hej, zohnala cez Veľkú noc? No tak to ťažko zoženiem kapibalu, ale pozor, čínske kačky áno. A čínske kačky smrdia rybami. To ste, ak ste už jedli alebo kúpili si, že? No pekinské. No a čo keby sme tú pekinskú kačicu, že by sme to poslali do Vatikánu, teda nie tú kačicu, ale že by sme tiež požiadali, nie? Že nech, ju, nech je tá kačica ryba, tak keď to v 18. storočí cirkev vyhovela, no tak snáď sme pokročili trošku, pozor, nie? Pozor, my sme urobili regres, lebo kedysi bobor bol u nás ako pôstne jedlo. Lebo v Biblii sa uvádza, že ryby sú všetko, čo má v mori, v riekach a potokoch plutvy a šupiny. Čiže bo napríklad bobra, nie je u nás košer. Bobor, ale teraz sa nerozprávame o tvojej nikdy viere. Nikdy mi sa na... Neevangelizuj tu na židovskú na vieru. Nikdy nedojde. A bobry sa považovali za chlpaté ryby. Aha. Mohol sa jesť chvost a paprče, lebo tie boli vo vode. Bola aj povera, že bobor spí s chvostom vo vode, lebo inak by uschol. Dosť o bobroch, prosím. Dosť o bobroch. Čiže kapibara je prídavok iba. Dosť o bobroch. A predstava... No. Ale mňa by zaujímalo hlavne, že keď tomu Kristovi na tej púšti sa zjavoval ten diabol, že či naozaj nič nejedol, alebo čo teda jedol, alebo či len pil a prípadne fajčil. 40 dní. 40 no, to dní. Je fakt, to je dlhá doba. To je pri všetkej úcte. No. Ja chcem povedať, že keď už sme pri týchto veciach, bol taký pár v reštaurácii, si sadli, si objednali jedlo, doniesli im to a teraz ten chlap hneď zobral vidličku a nôž a išiel a žena zastavila. Zlatko, najprv sa predsa pomodlíme. Čo? Prečo? Ona hovorí, no tak sme to vždy doma robili pred jedlom. Hovorí, ale tu sme v reštaurácii, tu dobre varia.